pozri sa, hen je Jan. No, pozri sa, kto to tam je? Myčo? Je tam aj Janka? Áno. A kto tam ešte aj Robko tam je? Pozri sa, tam je Robko a Janka, no. No, pozdrav ich, no. Pozdrav, no. Pozdrav maličky. Poď. Čo jo? To ideme. No. Poď. Jirko, poď. Jirko, čo jo? Poď. No poď. Viac sa zohni. No, teraz je vás vidieť. No, ukáž. Zdá sa mu tam robí kopčak. No, daj svoju. No, poď. Oklamal si ma. Ešte. Fuj, mec to drevo. Mu dám aj dolu obojok, aby nebolo to. Poď. No, kto tam je? Milčo? Áno? Kto je tam? No, Čertík. No, no. Pozdrav dovolenkárov, pozdrav. No, zaštekaj. No, povedz im ahojte. No, ahojte. No, nepovieš? No čo? Na
vrabčeky tam chodia. Tam nie je Janko, poď. Počkaj, ideme sa pozrieť, neči. Majú tam dozviesť. Ale majú tam... Poď sem! Fuj! Poď! Ahojte! Ale je vám dobre, čo? Pri mori. Ale dá mi líst. No podielte.